milí hostia, keďže sú poslanci v plnom počte a čas 16 hodín sa na to dozvolte, aby som vás privítal na dnešnom zastupiteľstve mimoriadnom. Koná sa z jedného prostého dôvodu. Zákon nám ukladá, aby sme mali schválený rozpočet do konca júna, čiže do 36. a na poslednom zastupiteľstve sme ho neschválili. Čiže v podstate kvôli tomu som zvolal zastupiteľstvo, pretože zákon pozná iba jeden druh schválenia rozpočtu. Vlastne, pardon, dva druhy schválenia rozpočtu. Neschválený rozpočet nepozná. Pozná iba schválenie rozpočtu s výhradami a schválenie rozpočtu bez výhrad. Kvôli tomuto, aby sme túto zákonnú povinnosť, aby sme si splnili, nedával som do programu rokovania tie ostatné obvyklé body, aby sme sa mohli sústrediť na tento jeden najdôležitejší bod rokovania. Čiže návrh programu je nasledovný. Poprvé otvorenie, po druhé schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva, po tretie určenie zapisovateľa, po štvrté určenie overovateľa zápisnice, po piaté schválenie návrhovej komisie, po šieste schválenie záverečného účtu obce a po siedme záver. Chce niekto doplniť program rokovania? Keď nie, tak dávam hlasovať, kto je za to, aby sme tento program takto schválili. Nech zdvihne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Čiže tým pádom prvý bod by bol prijatý, respektíve prerokovaný, druhý takisto. Určenie za zapisovateľa určenie magistru Andreju Toporovu. Po štvrté určenie overovateľ zápisnice. Posledne sme mali pani Hrivnáková a pán Kvetko. Čiže určujem overovateľ zápisnice pána magistra Kvetka a pána Jana Tóta. Schválenie návrhovej komisie. Minule sme mali pani Jankoviču a pán magister Kvetko bol, čiže teraz navrhujem pani Rivnákovú magistru a aby sa prestredali, tak pána Kvetka sedíte aj vedľa seba. To je za, aby návrhová komisia bola zložená pán Kvetka a pani Rivnáková. Jednohlasne, ďakujem. Čiže po šieste schválenie záverečného účtu obce. My sme rokovanie zastupiteľstva mali 4.5., kde sme o tomto bode rokovali, kde v podstate neboli žiadne pripomienky k záverečnému účtu. Hlavný kontrolór prečítal záverečné stanovisko k záverečnému účtu a odporúčil schváliť záverečnú účtu bez výhrad. Následne to je aj zapísané v zápisnici. Má niekto z pánov poslancov otázky na záverečný účet alebo nejaké pripomienky k záverečnému účtu? Chceli by sme zadokumentovať. Chceli by sme nejakým spôsobom vyjadriť svoje výhrady cez záverečný uznesenie. Výhrady voči rozpočtu. Áno, čiže ak budeme, keďže máme dve podoby, z ktorých by sme viac museli alebo mali zo zákona záverečný účet schvaľovať, čiže s výhradami a bez výhrad, čiže na osobne môj, a myslím si, že aj kolegovo sme to prediskutovali, chceli by sme vyjadriť výhradu, čiže navrhujeme vlastne odsúhlasiť záverečný účet s výhradami, alebo s výhradou. No dobre, čiže dáme hlasovať schválenie záverečného účtu bez výhrad a schválenie záverečného účtu s výhradami a s tým, že nakomponuješ alebo naformuluješ výhrady, ktoré chceš výhrady akože. Tak? Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za to, aby bol záverečný účet schválený bez výhrad, tak ako nám to odporučil kontrolór cenie zo dvihňa do ruku. Dvaja. Zdržal sa niekto hlasovania? Hlasuje proti?
teraz prosím by som ťa, aby si tie výhrady nadiktovala. V podstate, vzhľadom k tomu, že každý máme svoj, pre nás je čas vzácny, my sme si pripravili, prediskutovali sme traja, aké výhrady, my sme ich vlastne hovorili. Čiže opakovať sa nebudeme, podávame návrh na uznesenie k dnešnému dňu tak, aby ani pani Toporová nemusela písať, čiže máme to v písomnej podobe. Takže ak môžem navrhnúť znenie návrhu na uznesenie, obecné zastupiteľstvo v Muránskej Dlhej Lúke berie na vedomie správu nezávislého auditora účtovnej uzávierky, stanovisko hlavného kontrolora v návrhu záverečného účtu, schvaľuje s výhradou záverečný účet obce Muránska Dlhá Lúka za rok 2016. Výhrada spočíva v dôvode nehospodárnosti použitia verejných prostriedkov obce. A z toho ukladá opatrenie pre zamedzenie nehospodárneho nakladania s verejnými prostriedkami obce dodržiavať zásady nakladania s finančnými prostriedkami obce Muránska Dlhá Lúka a dodržiavať zákon 369 z roku 1990 zbierky zákon o obecnom zriadení, paragraf 11, bod 4. Zodpovedný pán starosta obce, termín stály. Dobre, môžeme hlasovať o tomto návrhu, kto je za to, aby rozpočet, alebo pardon, záverečný účet bol prijatý s výhradami, ktoré pani Jankoviča, nebudem opakovať, prečítala, nech zodvihne ruku, kto je za. Zdržal sa hlasovania, kto je proti? Máš napísané, hej? Dobre. Ja viem, ale hlasovanie. Dobre. Takže dovolte mi poďakovať sa vám za dnešné zastupiteľstvo. To, čo sme chceli prorokovať, sme prorokovali. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a stretneme sa na budúce. Ďakujem. Ešte ja by som chcel, ako navrhovateľ komisie, chcem zvolať zastupiteľstvo do 10 dní. Takto. Zákonná lehota je trošku iná. Tak 15. Bolo by to podať písomne, tak ako ste to zvykli robievať. Je to pripravené. Máme. Doručte na obecný úrad. Dobre, dáme to do pošty. Všetko? Ešte na tým?